Čaute pri novom videu a ideme hrať teraz túto Granny. Najprv pôjdeme sem sa pozrieť do šuflíkov, že tu nič není. Nič. Teraz hráme bez Granny, takže nás nemôže... Takže nemôže tu byť Granny a... A ideme to skúsiť vyhrať. Pôjdeme sem. Kľúč, karke, yes. To budem potrebovať. Možno niečo v kufri. O čo je tento kľúč, niečo nájdem. Yes. Toto je čo? Počkej. Ja už viem, kde to je. Od čoho? Musíme ísť sem. Yes, štipce. Tu. Yes. Čo to? Dobre. Bereme si náboj. A ideme, yes, konečne. Dobre, uberme si šrobovák. Ideme. Počkať, aj tu sa pozriem. Tu bude medvedík, tedy. Čo to nejde? Yes, toto už budem potrebovať, potom sa vrátim sem. Jej, tedy, dobre, nič. Preto sa vrátim. Dobre, nič. Tu sa pozriem. Yes, od kľúč od nových dverí. Potom otvorím ich a možno tam niečo bude. Yes. Ja, to sú. Dúfam, že tam niečo dôležité bude. Kde to je tu? Ale batéria od auta, to je nič. Ja nechcem. Tak si dobrem kladilo. Tu bolo. Potom pôjdeme do kuchyne. Možno tých skrinkách niečo bude, skončo som tam spadol. Kladivo budeme ešte potrebovať. Dobre. Nieč, musím odstrihnúť ten kábel. Nič, ja to nechcem tú zbraň, bo ja iba ju vtedy používam, keď hrám s Granny, ale teraz hráme bez Granny, tak na čo ju budem stávať, míňanie času, viete. Vyberneš si ten kľúč od nových dverí. Pôjdeme sa pozrieť, čo tam bude.
Sprej tam bude 100%, nie, ale potom ešte jedna vec by tam mohla byť. Toto. To je čudný kľúč. To ani nevyzerá na kľúč, že? Tak iba tento sprej je tu nič. Takže ideme pre štipce. Strihneme káble. To neviem zobrať. Ja ten kábel mám. Ešte dva káble. Tu a ešte jeden. Ja nie, to je taký veľký dom, že sa strácam. Chcem ísť sem. Z kuliecko. Čupne si to sem a pozrieme sa do týchto skrýň. Nič. Nikde nič není. Ni tu. Nie, tam je taký kúsok obrázku, ale to nie je nič. Yes, melón. Červený kľúč. Neviem, odkiaľ. Ja už viem. Od dverí. Či nechto. Čo to? Aký kľúč? Neviem. Kam pôjdem, veď celý dom som prehľadal. Nič to není. No, nie tie krabice. Počkaj, ešte tu som. Nepozerám, ale asi tu nič nebude. Nič. A ešte môžeme ísť do pivnice. Tam, kde je auto. Možno tam niečo bude, ale... Počkej, toto dáme preč, týchto dve, nič. Jo, nič tu není. Počkej. Aha, toto je dobré. Toto je od tých dverí. Kartička od tohoto. Dobre, tak ideme sem. To je nič. To je iba do auta. Jes kniha.
už ako tak viem hrať túto hru. Ale neviem hrať z Granny. Toto, čo tu je pred nami, to je Angela. To je, keď dobre viem, Granny, čo má dcéru. To je asi jej dcéra, neviem. Neviem presne. Kde je tá studňa? Sem pôjdeme, počkaj. Ja nemám na to kľúče. Tak ešte zatiaľ nie. No, tu bude ten kľúč. Točíme. Čo tam nájdeme? Jaj, odal to tento kryta, alebo čo to je? Na motor. Počkať, ešte ani tu sme neboli. Meso pre pavučka Ernesta. No ešte nemáme ani ten kľúč od tých dverí, kde sa chodí pavučkovi Ernestovi. A to tu môžeme dropnúť. A tu je ten kľúč, yes. Konečne som ho našiel, už môžem ísť pavučíkovi Ernestovi. Poďme takto. Ernestík. Tvoríme, ideme si pre kušu. Je, tu je. Berme si náboj. Teraz tu strelíme do toho červeného gombíku. Jest na prvý krát. Kľúč. A kde ma odkiaľ je? Odtiaľ máme aj tie kolieska, ale neviem, kde som dal to druhé. Vieme iba, kde je jedno. Táto hudba, čo tu je? Granny, dosť desivá, že? Hororovka. Môžete ma podporiť aj lajkami, odbermi, komentármi a tak ďalej. A budem strašne rád, keď mi dáte lajky, komenty, odbery a tak ďalej. Toto podľa mňa by mohlo byť aj koniec. Dovidenia na budúce pri novom videu. Dovidenia.